Česku si môžete požičať až 2 bezbariérové karavany. Na Slovensku, bohužiaľ, takáto možnosť nie je. Prvý karaván je od firmy Bave z Liptánu. Konkrétne tento karaván sme si aj požičali. Je vhodný ako aj pre mechanické vozíky, tak aj pre elektrické vozíky. Na stránke majú uvedené, že je pre 4 osoby. Avšak pohodlne sa tam vyspia len 3 dospelé osoby. Karaván disponuje so zdvihákom, ručným riadením pre vodiča, sociálnym zariadením, kuchynkou. Posteľ pre postihnutých sa dá rozšíriť na šírku 140, kde sa vyspia pohodlne 2 ľudia. Avšak keď sa roztiahne, ťažko sa už prejde dozadu k WC. Všetko vám vysvetlia, kde sa čo zapína a ako čo funguje. Druhý karaván sme osobne nevyskúšali, lebo uvádzajú, že je vhodný len pre mechanické vozíky. Tento karaván nedisponuje so zdvihákom vo vnútri karavanu. Karavany môže šoférovať aj handicapovaný. Oba majú ručné riadenie. Stačí vám na to len vodický preukaz typu B a môžete vyraziť na výlet.